Samoinštalácia Digiboxu. Prijímač neotvárajte ani nevykonávajte žiadne opravy, ktoré nie sú uvedené v pokynoch na inštaláciu. Neblokujte vetracie otvory, zabránite tak prehriatiu zariadenia. Prijímač utierajte čistou a suchou tkaninou. Pred použitím Digiboxu si pozorne prečítajte priložený užívateľský manuál. Obsah samoinštalačného balíka. Pred inštaláciou si skontrolujte obsah vášho samoinštalačného balíka. Ten by mal obsahovať 1 kus DigiHD Box Kaon, označený aj ako set-top box, 1 kus SCART kábel, 1 kus smart karta, 1 kus sieťový adaptér, 1 kus užívateľský manuál, 1 kus diaľkový ovládač a 2 kusy batérií AAA. Odpojenie pôvodného Digiboxu. Ak ste pri kontrole samoinštalačného balíčka nezistili nedostatky, môžete odpojiť starý Digibox. Odpojte set-top box od elektrickej siete. Odpojte koaxiálny kábel smerujúci od satelitnej antény. Odpojte od set-top boxu audio-video kábel smerujúci k televíznemu prijímaču. Pôvodný práve odpojený set-top box a jeho príslušenstvo ako diaľkový ovládač a smartkartu zabalte do pevného obalu, aby sa zariadenie nepoškodilo. Takto zabalené zariadenie odovzdajte kuriérovi alebo na predajnom mieste DigiSlovakia. Zapojenie nového Digiboxu. Ako prvý napojíme koaxiálny kábel. Pripojte do Digiboxu koaxiálny kábel smerujúci od satelitnej antény. Následne pripojíme zo zadnej strany k set-top boxu a televíznemu prijímaču SCART kábel. Druhá možnosť je pripojenie set-top boxu HDMI káblom. Pripojte zo zadnej strany k set-top boxu a TV prijímaču HDMI kábel. Pozor! HDMI kábel nie je súčasťou základného balenia. Pripojte Digibox s sieťovým adaptérom a do napájacej zásuvky 230 V. Do otvoru v prednej časti Digiboxu vložte smartkartu čipom dole a dopredu. Častou chybou v obsluhe je taká maličkosť ako nevloženie batérií do diaľkových ovládačov. Teraz preto vložte 2 AAA batérie do diaľkového ovládača od Digiboxu, zapnite televízny prijímač. Je čas zapnúť HD Digibox. Na set-top boxe stlačte tlačidlo pohotovostného režimu. Set-top box sa dostane do prevádzkového režimu. Úvodné nabehnutie, inicializácia po zapnutí vášho Digiboxu môže trvať dlhšie ako 35 sekúnd. Digibox načítava nové parametre zo satelitu. Prosíme vás o trpezlivosť. Ak na boxe svieti zelená dióda a na TV obrazovke nabehla prvotná inštalácia, môžete pokračovať v ďalších krokoch podľa návodu. Ako prvý si zvolíte jazyk, v ktorom budete so zariadením komunikovať. Prednastavený je slovenský jazyk. Na výber máte aj jazyk anglický a maďarský. Jazyk potvrdíte stlačením tlačidla OK. Následne si zvolíte značku DigiSlovakia a voľbu potvrďte tlačidlom OK. Skontrolujte si silu a kvalitu signálu. Ak je signál v poriadku, potvrďte to stlačením tlačidla OK. Potvrdením tlačidla OK sa začne vyhľadávanie kanálov, čo môže trvať aj niekoľko minút. Rátajte až do 6 minút. Buďte trpezliví, nech si set-top box tento proces dokončí. O ukončení vyhľadávania kanálov vás set-top box upozorní. Potvrdením tlačidla OK sa informácie uložia do set-top boxu. Aktivácia služby. Kartu je potrebné aktivovať prostredníctvom zákazníckej linky 0850 211 112. Pred uskutočnením hovoru si pripravte číslo smartkarty a set-top boxu. Aktivácia služby prebehne do niekoľkých minút od potvrdenia aktivácie operátorom. Následne prebehne kontrola aktualizácie softvéru. Ak set-top box vyhodnotí prostredníctvom OTA signálu zo satelitu, že je k dispozícii aktuálnejšia verzia softvéru, Digibox vás automaticky upozorní, či chcete aktualizovať nový softvér. V tomto prípade je potrebné vždy potvrdiť aktualizáciu najaktuálnejšieho softvéru. Proces aktualizácie môže trvať niekoľko minút. V tomto čase sa nesmie odpojiť set-top box od elektrickej siete. A počkajte, kým zariadenie tento proces neukončí. Po aktualizácii firmwareu je potrebné set-top box vypnúť. V tomto režime nechajte set-top box aspoň 5 minút. Gratulujeme! Všetky kroky inštalácie ste zvládli. Ďakujeme, že ste sa rozhodli pre naše služby a vitajte v našej rodine Digi. Digi vám dáva stále viac.